Umením som sa začala zaujímať už naozaj v škôlke. Veľmi rada som kreslila, ja myslím, že ale aj ako všetky deti. Ale tým, že som často chodievala do ateliérov spriateľených umelcov, mojich rodičov, tak som sa naozaj že veľmi v ranom veku dostala do styku s umením. Volám sa Zorka Lednárová, som vizuálna umelkyňa, vyštudovala som na Vysokej škole výtvarných umení, ďalej som študovala v Nemecku na Muthesius-Kunsthochschule, absolvovala som ročný pobyt na Čínskej národnej akadémii a potom som ešte študovala postgraduál v Berlíne. Žijem v Berlíne, ale dá sa povedať, že pol na pol v Bratislave, ako pendlujem medzi týmito dvoma krajinami. Takže ja som vždycky povedala, že nechcem robiť umenie len pre teoretikov a pre galeristov, ale chcela som robiť umenie pre všetkých. A práve umenie vo verejnom priestore je také, že je verejné a každý môže okolo neho prejsť, pretože veľa ľudí nie sú z domu vedení k tomu chodiť do galérií a mne bolo dôležité práve, aby aj takýmto spôsobom by sa umenie prezentovalo. A keď sa niekto pýta, že mi povie, že tomu nerozumiem, ja hovorím, to je ale úplne jedno, či umeniu rozumieš alebo nerozumieš. Ide o to, páči sa, nepáči sa, mám nejakú asociáciu, pocítim nejaký pocit pri tom. A to je vlastne jedno, či je to negatívny alebo pozitívny. Ja si myslím, že každá reakcia je dobrá, keď je vyvolaná umením. Takže toto ma tak viedlo vlastne k tomu štúdiu. Absolvovala som rok štúdium na Čínskej národnej akadémii. To bol pre mňa naozaj taký veľmi zlomový moment, kedy som sa vlastne začala veľmi zaoberať aj rôznymi kultúrnymi vplyvmi a vôbec človek sa tam stretol s neskutočne veľa národnosťami. Napríklad nás študovalo na Čínskej národnej akadémii 56 národností. A to bolo niečo pre mňa naozaj nádherné a vďaka tomu som sa začala vlastne aj zaoberať a tvorila som skoro 10 rokov, som sa venovala jednej téme vlastne kartografickej. A keď som sa vrátila, tak som urobila diplom na akadémii v Bratislave, ale vrátila som sa ešte do Kielu a tam pokračovala ďalej v štúdii, pretože ja som bola na odbore vlastne sochárstvo a projektové umenie a sme práve, že robili aj naozaj, sme sa učili, ako sa urobí umenie do verejného priestoru, že stretávali sme sa s architektami a urobili sme normálny projekt, ktorý som potom nakoniec aj vyhrala. To bolo také ako sociálne bývanie, a kde som práve, že pracovala, čo som bola s tou činnou aj ovplyvnená vlastne týmito rôznymi národnosťami som chcela dať priestor naozaj, aby sa tam tie komunity a rôzne národnosti mali priestor sa aj stretnúť. Včera bolo ľúto, že sme sem nestihli dať do zvezituje však. Musím povedať, že v tomto som mala naozaj veľké šťastie, že som vlastne celý život sa venovala len umeniu. Vlastne som si vedela zatriediť tak čas a takisto umením zarobiť dostatočne veľa peňazí, aby som uživila z toho rodinu, takže myslím, že toto je asi tá najväčšia vec, pretože ja som bola vlastne matka samovychovávateľka, takže veškeré bremeno bolo na mne a potom, jak som bohužiaľ časom ešte k tomu ochorela, tak bolo to ako veľmi náročné.
ale zase mám dve úžasné deti, ktoré mi neskutočne pomáhali a od narodenia som ich ťahala kade tade po svete so sebou, pomáhala mi výstavy inštalovať a hlavne bolo to krásne, že oni ma v tom totálne podporovali. Hovorím, že všetky moje diela sú ako keby moje deti a preto aj neskutočne nerada predávam ich a keď teda ich predám, tak musím vedieť, že idú do dobrých rúk. V tomto som naozaj, že nie som taká typická, že komerčná umelkyňa, že je mi jedno hlavne, že predám. Toto ja nerobím.